Nachádzame sa v Trenčíne vo firme Johnson Controls. Chcem privítať tu pána Kebiska, čo je hlavný vedúci oddelenia interiérov. Takže pán Kebisek, ak by sme si mohli povedať nejaké bližšie informácie, skade je Johnson Controls pôvodne, kde pôsobí, čím sa všetkým zaoberá, niečo ešte o tých hlavných zákazníkoch v globále, ak by sme mohli povedať, samozrejme aj v lokále, keďže sa nachádzame na Slovensku a v Trenčíne. Firma Johnson Controls je globálna spoločnosť, ktorá vznikla v Severnej Amerike a tam má aj svoje sídlo. Spoločnosť Johnson Controls vznikla ešte v roku 1884, kde pán Johnson vyvinul a patentoval prvý termostat na svete a tým vlastne dal základ celej spoločnosti. V súčasnosti firma Johnson Controls pôsobí na všetkých kontinentoch a má také tri základné divízie, v ktorých pôsobí a ktorých vyvíja a vyrába svoje produkty. Tieto divízie by som rozdelil teda na tie tri kategórie. Prvá kategória je tzv. Divízia pre správu budov a klimatizačné jednotky. Je to divízia, ktorá má podiel na trhu v tejto chvíli okolo 40% celkového obratu firmy Johnson Controls a je jednou z veľmi rastúcich divízií. Ďalšou divíziou je divízia Automotive, ktorej vlastne aj teraz my v súčasnosti sedíme. Trenčianska lokácia patrí pod Automotive divíziu. Divízia Automotive sa zaoberá výrobou interiérov automobilov. Bavíme sa teraz o sedačkách a sedacích systémoch a interiérových dielcoch, ako sú prístrojové panely, stredové konzoly, dverné panely, ale k tomu sa vrátim za chvíľočku. Táto divízia má najväčší podiel na trhu a je to viac ako 50%. Posledná z týchto oblastí je divízia, voláme to Power Solution, ale keby som tak v krátkosti vysvetlil, tak je to divízia, ktorá sa zaoberá vývojom batérií a konkrétne autobatérií do osobných automobilov a pokrýva teda konvenčné batérie, olovenné, ale takisto aj litiové a rôzne iné, ktoré sú využívané v súčasnosti hlavne do hybridných pohonov, ale aj do budúcna pre automobily, ktoré budú poháňané len elektrickou energiou. Ako som už spomínal, čo sa týka pôsobnosti na trhu, sme globálna spoločnosť, kde najväčší podiel trhu v súčasnosti je v rámci Európy, potom nasleduje Severná Amerika a Ázia a Pacifik. Keby som sa teraz dostal trošku k tej našej divízii Automotive, tak momentálne divízia Automotive sa zaoberá dvoma hlavnými činnosťami. Sú to sedadlá a sedacie systémy, kde vidíte príklad nášho produktu. Taká sedačka sa skladá z rôznych podzostav a aj naša štruktúra v rámci spoločnosti je delená presne touto logikou. To znamená, máme výrobné závody, ale potom aj vývojové týmy, ktoré sa zaoberajú vývojom kompletných sedadiel a sedacích systémov a potom máme divízie, ktoré vyvíjajú a následne vyrábajú jednotlivé komponenty. Tieto komponenty by som rozdelil do takých základných skupín, sú to kovové štruktúry a mechanizmy, ktoré s tým súvisia. Sú to potom zapeňované diely pre nové dielce. Potom je to divízia, ktorá robí vývoj poťahov. Ďalej divízia, ktorá robí vývoj a výrobu plastových dielov pre sedačky, rôzne kryty, rôzne ovládacie prvky a páky. A posledná divízia sú to tzv. Malé zostavy, ako je napríklad opierka hlavy alebo opierka rúk. Cieľom je samozrejme poskytnúť zákazníkovi produkt, ktorý bude spĺňať všetky špecifikácie dané zákazníkovi. To je divízia sedadiel. Potom je divízia v rámci Johnson Controls, ktorá vyvíja ostatné interiérové komponenty a je to napríklad prístrojový panel. Nemáme tu príklad, ale stredová konzola, ktorá sa nachádza medzi prednými sedadlami. Sú to dverné panely, výplne dverí predných, zadných, po prípade, keď sa bavíme o autách, ktoré majú karosériu
trojdverovú, tak sú to zadné kryty, ktoré tvoria interfejs medzi zákazníkmi a vozidlom. A posledná divízia je divízia, ktorá zaoberá vývojom a overhead systémov. To sú vlastne stropné systémy, ktoré integrujú rôzne komponenty, jednak na oddelenie priestoru posádky od karosérie a plňa rôzne funkcie, absorpcie hluku alebo integrácie rôznych svetiel alebo stropných konzolí. Hovoríme napríklad aj o tých systémoch, ktoré aktuálne bežia napríklad v značke BMW SOS systémy, že teda na streche mám tlačítko SOS, kade privolám pomoc a takéto hlavové systémy, nadhlavové systémy. V podstate my robíme v rámci týchto nadhlavových systémov integráciu týchto riešení. V súčasnosti nemáme, by som povedal, kompetencie na výrobu tých elektronických zariadení, ale integrujeme tieto veci do stropných systémov. Dobre. K tým dverovým panelom by som sa ešte rád vrátil. Riešite komplexne aj plastové časti, čo sa týka nejakých odkladacích priestorov v dverách, čo sa týka rôznych rúčok, ktorých sa potom vlastne spolujazdec drží. A aj takéto riešite, alebo sú to čisto iba nejaké tie penové náplne, odhlučnenie auta? Nie, je to v podstate celý komplexný dverný panel, ktorý pozostáva samozrejme z rôznych komponentov a súčasťou týchto dverných panelov sú odkladacie priestory na mapu, sú držiaky a rúčky, sú ovládače a otvárače dverí, celý dverný panel. V podstate toto je naša kompetencia, toto dokážeme podľa požiadaviek zákazníka vyvinúť a následne vyrobiť. Spomínali sme už predtým, že teda každé to centrum má nejaké tie technické kompetencie. Ak by sme mohli teda povedať niečo bližšie ku Trenčínu, aké technické kompetencie má, čo všetko dokážete tu riešiť? A čo sa týka nášho vývojového centra, tak už má takmer 10-ročnú tradíciu. My sme vznikli v roku 2004, kde prvotný cieľ bol mať inžinierské kapacity v strednej a východnej Európe. To bolo dané jednak tým, že naši zákazníci sa začali orientovať na tento trh a vznikali tu nové automobilky, ktoré Johnson Controls nasledoval. A druhý dôvod bol samozrejme ponúknuť inžinierské kapacity v tej danej lokalite za lokálne ceny. To boli dva hlavné dôvody. My sme vznikli ako jedno zo 14 centier, predtým bolo 13 centier, teraz je vlastne 14 v celom svete, kde naša lokácia veľmi úzko spolupracuje s dvoma vývojovými centrami v Nemecku. Jedno sa nachádza v mestečku Bruchsal, tá druhé je asi nejakých 30 km odtiaľ v mestečku Neuss. To sú naše, by som povedal, európske centrály. História Trenčína v podstate bola, by som povedal, definovaná dosť prudkým rastom. My keď sme začali naše nejaké centrum budovať, tak zo začiatku sme mali veľmi prudký nárast zamestnancov. V tej dobe sme sa orientovali hlavne na mladých, ambicióznych a šikovných absolventov vysokých škôl. A tým pádom aj naše nejaké snahy boli o spoluprácu s rôznymi slovenskými univerzitami, ktorá doteraz v podstate nejakým spôsobom funguje a úzko spolupracujeme s technickými fakultami, dá sa povedať, všetkých vysokých škôl, ktoré máme na Slovensku. Táto spolupráca je výhodná, by som povedal, pre obe dve strany, lebo jednak pomáha školám trošku zvyšovať možno kompetencie svojich študentov a na druhej strane nám pomohla naozaj nájsť ľudí veľmi šikovných, veľmi ambicióznych, zdatných jazykovo, ktorí môžu participovať na vývoji takýchto produktov, ktoré tu vidíte. Čo zastrešuje konkrétne Trenčín? Pretože hala je to obrovská zvonka, samozrejme, odnútra nemá každý možnosť vidieť, čo všetko riešite tu, ako to funguje.
Vieme o tom už, že vlastne je tu vývojové centrum, kde sa dostaneme neskôr priamo na vývoj sedačiek. Je tu centrum FEA, čo sú vlastne výpočty rôzne, čo viem, čo sa týka sedačiek. Neviem, či FEA riešite tu aj čo sa týka týchto interiérových záležitostí. A samozrejme je tu aj testovacia časť a potom viem, že sú výrobné závody po Slovensku. Na Slovensku je asi viacej dcérskych firiem, by som povedal Johnson Controls, tak ak si môžeme k tomu niečo. Jasne, samozrejme. Také základné informácie. V podstate Johnson Controls zamestnáva na Slovensku viac ako 2500 zamestnancov priamých a ďalších niekoľko stoviek nepriamých. Máme momentálne 9 výrobných závodov, ktoré sa nachádzajú v rôznych oblastiach Slovenska. Konkrétne spomeniem Bratislavu, Žilinu, Námestovo, Martin, Lozorno a Trenčín. A v rámci týchto lokácií výrobných vyrábame na Slovensku kompletné sedacie systémy, vyrábame tie poťahy, ktoré vidíte na sedačkách, máme závod na zapeňované dielce, máme závod na skladanie interiérových komponentov, ako sú stredové konzoly, a potom závod na výrobu komponentov pre interiérové dielce, to znamená strekované plasty, plasty poťahované rôznym povrchom, textilom alebo umelou kožou. A keď sa dostanem teraz ku Trenčínu, tak v Trenčíne momentálne máme 480 zamestnancov. Z toho viac ako 70% sú vysokoškolsky vzdelaní ľudia a naša štruktúra, čo sa týka organizácie, je rozdelená do takých troch základných kategórií. Tá prvá sa týka samotného vývoja, voláme to product design, kde je momentálne viac ako 200 zamestnancov a tí sa podieľajú priamo na vývoj týchto zostav a dielov, ktoré tu vidíte, alebo výrobkov. V rámci tohoto product designu my samozrejme potrebujeme aj rôzne podporné činnosti, ktoré nám pomáhajú v rámci toho systému vývoja dostať sa k nejakému výsledku. To znamená, tu v Trenčíne máme oddelenia, ktoré voláme inžinierské systémy a v rámci týchto systémov je tu oddelenie benchmarkingu, je tu oddelenie materiálového managementu, máme tu oddelenie zmenového riadenia života, vývoja cyklu a potom aj vlastne pri implementácii do výroby. Ďalej tu máme oddelenia, ktoré majú na starosti to, že dokážeme spĺňať všetky zákaznícke špecifikácie, to znamená, ako keby strážia normy a špecifikácie a nejakým spôsobom riadia to, že sú všetky splnené na konci. S tým súvisí, spomínal ste FEA, alebo výpočty metódy konečných prvkov. To je vlastne jedna z možností na overenie funkčných vlastností našich dielov a komponentov. Tie testujeme najskôr virtuálne. Tu v Trenčíne máme oddelenie, ktoré robí FEA pre sedadlá. V rámci, by som povedal, našej globálnej siete máme oddelenia aj pre interiéry, ale nie v Trenčíne. Následne, samozrejme, už keď máme nejaké prvé diely, tak máme v Trenčíne oddelenie, ktoré tieto prvé diely skladá dohromady, zvaný Pilot JIT, alebo prvé dielce sa skladajú na linke, ktorá simuluje následne sériovú výrobu. No a potom to, čo tu nejakým spôsobom vyskladáme, buď priamo u nás, alebo možno v našich sesterských závodoch, tak potom tu testujeme aj fyzicky. Je tu veľké testovacie centrum, ktoré je zamerané hlavne na testy životnosti a únavové testy. A máme tu aj čiastočne testy dynamické, hlavne testovanie airbag systémov, ktoré sú integrované buď teda v sedacích systémoch alebo v prístrojových paneloch. Čo sa týka toho testingu, možno by som ešte spomenul, že veľká časť všetkých tých zariadení, ktoré sa tam nachádzajú, je takisto vyvíjaná, konštruovaná a aj vyrábaná v našom workshope. Máme kompetencie na toto, aby sme si dokázali
tie testovacie zariadenia navrhnúť, vyrobiť, naprogramovať, vlastne nejakým spôsobom otestovať všetky tie veci, ktoré tie naše produkty majú spĺňať. Tu by ma zaujímala taká záležitosť, či výrobca, teda váš zákazník, pre obyčajných ľudí je to automobilka, či daná automobilka si zadá priamo vždy nejaké teda hranice, potrebujeme zistiť, aká je životnosť materiálov, ktoré vy nám dodávate, alebo či oni si navrhnú priamo nejaký materiál a vy ho už potom iba otestujete, že či vydrží, či nevydrží ich požadované nejaké hodnoty, ako funguje táto časť. Zatiaľ toto je, som povedal, špecifické od jednotlivých zákazníkov, ale vo všeobecnosti platí, že v prvom rade všetky naše produkty musia spĺňať legislatívne požiadavky, ktoré presne predpisujú jednotlivé funkcie z hľadiska ergonómie, z hľadiska hlavnej bezpečnosti. A potom jednotliví zákazníci, a samozrejme potom závisí od toho, pre akú kategóriu vozidla sa bavíme, majú svoje špecifikácie. A tie špecifikácie predpisujú ďalšie vlastnosti, ktoré buď tá sedačka, alebo tá prístrojová doska, alebo dverný panel majú spĺňať. No a keď sa vrátim vlastne k tomu, tak z tých špecifikácií vyplýva napríklad, koľko cyklov my musíme dodržať našim výrobkom bez akéhokoľvek poškodenia. Z toho vyplýva aj to, že materiál, ktorý my si zvolíme, alebo niekedy je aj definovaný priamo koncovým zákazníkom, bude spĺňať tie parametre, ktoré má. Takže nedá sa to zovšeobecniť. Sú prípady, keď materiály vyvíjame a definujeme my, sú prípady, keď si ich definuje priamo automobil. Čo sa týka tých automobiliek, vašich zákazníkov, keď už sme pri tom, keď som spomenul, máte aj v Trenčine nejaké konkrétne značky, ktorým sa venujete najviac, alebo sa to obmienia nejako často? Čo sa týka zákazníkov, tak pokrývame portfólio, by som povedal, všetkých automobiliek, ktoré sa nachádzajú v Európe. Našimi takými hlavnými zákazníkmi sú automobilky ako napríklad Mercedes, ako Volkswagen a v rámci Volkswagenu všetky ostatné podgrupy. Pre nás, pre našu lokáciu v Trenčine je veľmi dôležitý zákazník Škoda, nakoľko je to, nazvem to, lokálny zákazník. Pokrývame portfólio samozrejme aj značiek, ako je napríklad BMW, ako je Volvo, ako je Land Rover, ako je Ford. Robíme výrobky a produkty pre Hyundai, Kia, takže dá sa povedať, že pre všetky automobilky, ktoré v Európe pôsobia. Áno, ku Kii sa dostaneme neskôr, samozrejme, čo sa týka tej časti sedačiek. Čo sa týka týchto interiérov, vidíme za nami stredový panel, teda prístrojovú dosku pre Mercedes. Vidíme teda rôzne tie časti, vyvíjate všetky vy, alebo to znamená opäť, ako sú na sedačke kovové časti, plastové časti, nejaká tá airbagová náplň, všetko je to vo vašej kompetencii, vrátanie elektronických systémov, alebo tie sú už viac menej na tomto mobili? V podstate, keď sa bavíme o konkrétne tomto prístrojovom paneli, tak čo sa týka vývoja, tak my sme zodpovední za integráciu a funkčnosť všetkých prvkov, ale úplne všetky my nevyrábame ani nevyvíjame. Napríklad tento displej, takéto rôzne výduchy alebo ovládacie prvky nie sú naša kompetencia. Naša zodpovednosť je podieľať sa s subdodávateľskými firmami na vývoji týchto komponentov. To znamená, sme zodpovední za integráciu. Ale všetko ostatné, čo tu vidíte, vrátane nejakého odkladacieho priestoru, rôznych mechanizmov, integrácie, osvetlenia, odkladacích priestorov, spomenuli ste airbag systém, tak to sú v podstate ako keby komponenty, ktoré my vyvíjame. Keď sa bavíme o tom airbag systéme, tak samotný ten modul, ktorý vlastne generuje nejaký ten plyn a nafúkuje vankúš, to nie je naša kompetencia, ale my musíme vyvinúť systém, v ktorom tento modul bude korektne fungovať.
Všetko to, čo je okolo, ten kanál, v ktorom je umiestnený systém otvárania, tu je konkrétne neviditeľný airbag, rôzne metódy, ktoré používame na riadené otváranie toho airbagu, to sú naše kompetencie, to je naše pomáhanie. Takže keď sa bavíme o firme Johnson Controls, môžeme predpokladať, že potrebujú zamestnancov, aj čo sa týka elektrotechnického vzdelania, čo sa týka nejakej tej aerodynamiky, aspoň okrajovo, keďže, alebo môžeme hovoriť niekedy aj o nejakých tých hydraulických systémoch. Ďalej sú to strojári samozrejme, vo všeobecnosti, ktorí sa venujú aj plastom, aj kovovým konštrukciám. Kto ešte je taký zaradený do celého toho systému Johnson Controls? Ja som možno úplne nespomenul, vy ste teraz hovorili o tých technických veciach, samozrejme to, čo ste spomenuli, je správne. U nás v našom vývojovom centre hlavné uplatnenie majú konštruktéri, ktorí sa potom špecializujú na tie rôzne technológie, o ktorých ste vy vlastne hovorili. Sú to buď teda technológie na tvárnenie a formovanie kovových dielov a plechov, alebo na vstrekovanie plastov, alebo na následné technológie, napríklad táto prístrojová doska má tu na vrchu nejaký tzv. Slash skin, ktorý sa vyrába úplne inou špeciálnou technológiou. Takže určite potrebujeme ľudí, ktorí poznajú tieto technológie, alebo keď možno nepoznajú úplne detálne, sú schopní aplikovať svoje poznatky z podobných technológií, ktoré sa vyskytujú v inom odvetví. Keď teraz odbočím od tých technických, spomenul som napríklad oddelenie materiálového inžinierstva, tak tam majú veľké uplatnenie ľudia, ktorí poznajú chemické zloženie materiálu. Pretože to oddelenie analyzuje každý jeden produkt, ktorý my vyrábame, úplne od základu. To znamená, čo vstupuje do procesu výroby, oni musia identifikovať všetky zložky, ktoré sú vlastne pri tomto procese výroby potrebné, musia ich zaradiť do databázy a nejakým spôsobom ohodnotiť, či nie sú napríklad zdraviu škodlivé, či sú recyklovateľné, či neobsahujú prvky, ktoré môžu spôsobiť nejaké problémy zdravotné. Takže to sú napríklad ľudia, ktorí potrebujú chemické vzdelanie. Ďalej máme tu dosť veľké oddelenie pre IT. Aby sme mohli zabezpečiť vývoj v našich zložitých CAD systémoch, potrebujeme mať kompetentných ľudí, ktorí dokážu zabezpečiť, že naše IT prostriedky alebo počítače a všetky siete a systémy budú fungovať korektne. To je ďalšia oblasť. Potom tu máme dosť veľké oddelenie, ktoré som spomenul predtým, sú to inžinieri, ktorí robia zmenové konanie. Tam možno nie je úplne taká požiadavka na znalosť technickú, ale je dôležité, aby títo ľudia poznali procesy zmenového konania, aby veľmi dobre ovládali tie systémy, ktoré sa používajú na tieto zmenovky, a my to voláme zmenovky. Potom tu máme dosť veľké oddelenie, ktoré nám podporuje činnosť, aby sme mohli fungovať, ako je napríklad finančné oddelenie. Znamená, uplatnenie v našej spoločnosti majú takisto ľudia, ktorí teda sa vyznajú jednak v účtovníctve alebo v kontrole finančných tokov v rámci firmy. Samozrejme máme tu oddelenie personálne, máme tu oddelenie, ktoré sa stará o budovu, takže je to komplex, by som povedal, pracovníkov a pracovných pozícií. Takže zamestnávate mnoho rôznych odborov, čo možno ľudia samozrejme vonku nevedia, že čo všetko je potrebné pre chod takéhoto podniku. Čo sa týka tých únavových častí, vieme, že riešite únavu materiálov, čo sa týka sedačiek, nejaké tie odery, ako dlho vydrží ten materiál, či sa mi nezdeformuje tá pena a tak ďalej. Ďalej, čo sme spomínali už FEA oddelenie, to rieši zase deformácie konštrukcií kovových. Máte tu v tom testovacom centre aj nejaké tie testovacie zariadenia na kovové konštrukcie? Hovoríme vlastne o nejakých tých crash simulátoroch, reálnych crash simulátoroch.
a takisto aj pre prístrojové dosky, či existujú reálne crash simulátory. Tu na v Trenčine naše testovacie centrum, keďže je zamerané, ako som spomenul, na tie hlavne životnostné skúšky, tak čo sa týka dynamických testov, ako sú crash testy alebo rôzne kontroly, nárazy hlavy alebo kolien, tak tie robíme hlavne v Nemecku. Je to rozdelenie tých kompetencií a špecializácie jednotlivých lokácií. Nemá zmysel, aby sme mali všetky zariadenia vo všetkých lokáciách. Takže vlastne, čo sa týka týchto únavových testov, testov airbagových systémov, testov životnosti, na to máme Trenčín. Na tie ostatné dynamické testy máme hlavne Burscheid a Neuss. A tam máme samozrejme zariadenia aj na simuláciu napríklad nárazový, tam tzv. Sled, alebo sanková dráha, kde umiestnite karosériu so všetkými komponentami a analyzujete a simulujete náraz. Okrem toho samozrejme máme testovanie alebo testovacie laboratória, ktoré sú zamerané aj na iné veci. Sú to hlavne teda laboratória zamerané na akustiku, pretože tie naše výrobky sa nachádzajú v uzatvorenom priestore automobilu a tento priestor je čím ďalej tým efektívnejšie odhlučňovaný a tým, že ten trend je, že sa ide viac do elektrických pohonov, tie sú ešte tižšie ako spalovacie motory. Už v tejto dobe nemôžeme mať produkt, ktorý bude vydávať rôzne pazvúky, škrípať, ja neviem, budú sa tam ozývať rôzne vibrácie, tak to niečo už je nepripustné. Takže tieto veci takisto akým spôsobom analyzujeme a v rámci tohoto akustického laboratória malá časť sa nachádza aj tu na Trenčine. Samozrejme to väčšie laboratórium je v Neusse, ako som už spomenul, v Burscheide. Dobre, myslím, že sme sa dozvedeli všetko potrebné na začiatok. My si ďalej prejdeme oddelenie sedačiek, kde sa dozvieme konkrétne detailnejšie informácie o tom, ako sedačka vzniká, ako je zadávaná a ako si vyberá zákazník vlastne za hlavného dodávateľa svojich produktov firmu Johnson Controls. Ďakujem vám za rozhovor a tešíme sa na ďalší. Nech sa páči.